nebola tu za 22 rokov taká príležitosť na zmenu ako teraz. Visí to vo vzduchu. Viete, ja musím osobne povedať, že idei, ktorými som žil len v nejakých uzavretých intelektuálnych kluboch, krčmách, kde sme sa rozprávali o participatívnej demokracii, o novej občianskej ústave, teraz to vidíte, že to rezonuje. Rezonuje to na námestiach. Rezonuje to už aj u predsedu parlamentu, aj keď on si pod tým predstavuje niečo iné. Ale jednoducho tie idei získavajú sílu a práve tie idei, ktoré boli doteraz akoby akomsi undergrounde, kde o tom naozaj rozprávali len akýsi vyšinutí intelektuáli a vyšinutí občianskí aktivisti, ako sa to vo verejnosti tak nejako vníma, tak zrazu sa stanú tými kľúčovými. A my hlasujeme. Čo, Peťko, povedz. Tak povedz, za čo hlasujeme. Kváza zo správnej rady je človek, ktorý zvoláva všetkých, ktorý vám berie slovo, ktorý bude po vás vrieskať, keď budete hovoriť piatí, a ktorý jednoducho musí okrem iného aj pripraviť nejaký program toho, čo budeme riešiť. Aby sme neriešili, že všetko a v podstate čo vlastne, hej. Čiže on stále pripraví program. Na začiatku si povieme, že áno, tento program budeme riešiť. Keď máme niečo viac, odhlasujeme, že OK, ešte toto. Dohodneme si program a keď si dohodneme program, tak začneme riešiť bod po bode. Súhlasíte? Toto sú kompetencie predsedu, hej. Tu bol taký vtipný návrh. Peťo Pčolinský. Takže, čo som zahlasoval? Prezentujme sa, zdržiam sa hlasovania. Ani si veľmi nechcel. A nevadí, prehlasovali ťa. Dobre. Čiže týmto si beriem slovo a budem ho vám prideľovať. Vážený organizačný výbor, my tu 4 hodiny čakáme na vás, pretože chceme vám niečo ponúknuť. Chce vám niečo ponúknuť aj Tono Popovič, jedna z vedúcich osobností. Dobre, ale ja vám chcem len povedať, že my sa nikam netlačíme a chceme vám v dobrej viere poradiť, ako máte robiť. My medzi vás patriť nemusíme, ale hnutie, každé občianske hnutie má prirodzenú tendenciu rozširovať sa, nie uzatvárať sa do seba. Petr Pčolinský. Vy sa tu handrkujete medzi sebou a pritom ste ešte neprišli do stretu. To, že vám všetci držia palca aj minister vnútra, je len to, lebo ste pre nich nie nebezpeční. Tá protistrana je dnes 10 krokov dopredu, naťahuje čas, lebo vie, že ak sa vám to nepodarí donútiť ich zvolať mimoriadnu schôdzu Národnej rady v krátkom čase, že ste prehrali, lebo po voľbách to nebude zaujímať nikoho. Že jedna vec sú požiadavky, respektíve s čím by sa malo ísť v uliciach. A druhá vec sú tie procesy samotné, ktoré by to malo naštartovať. Hovoríš, no, že sa chcete stretnúť? Nechaj ma to dopovedať. Pointa je, že sme na to nemali proste fakt brutálne čas pre toto stretnutie. Teraz je úplne, že prvé z kolena. Tu je dav a môžeme z neho spraviť stádo tupých ovcí, alebo môžeme z neho vytvoriť vysoko kooperujúcu skupinu ľudí, ktorá má IQ niekoľko tisícov a dokáže vygenerovať neuveriteľné výsledky. Čiže prvý návrh? Prvý návrh, robiť to heterarchickým spôsobom. To znamená? Realizácia. Dohodneme sa na čase a priestore, kde sa dokážeme všetci stretnúť a všetci sa dohodnúť. A dohodneme si pravidla, ako to bude fungovať. Pravidla musia byť rovnaké pre všetkých. To je všetci. Každý občan Slovenskej republiky. Potrebujeme sa zorganizovať. Sedíme tu pol hodiny Rozprávame každý všetko, v podstate nikto nič. Ja stále nepočujem tie návrhy. Treba dať zapojiť do toho ľudí, ako je Tono Popovič, ako je ktokoľvek, tí, ktorí to majú v spoločnosti nejaký rešpekt a hlavne vidia do toho, tak ich treba využiť na to, aby vám pomohli sformulovať nielen program, ale taktiku. Áno. Tam musí byť stratégia, taktika, je to dôležité, je to pre všetkých. Dobre. Všetci sa musia zapojiť, neprerušujem. Ale nepočujeme nič nové, vieš, opakuješ sa. No lebo... Stále to isté dookola. Aký je ďalší postup? Ale ak vy nezapojíte týchto ľudí do procesu, tak sa stanete skôr či neskôr sektou. Ja neverím, že to zlyhá. Ja si myslím, že sme na dobrej ceste, že zoberme si sinusoidu, ide to hore-dole. My nemôže nikto od nás chcieť, aby sme za 3 týždne dokázali to, čo niekde dokázali za 2, za 3 roky, za 4. Ako to je smiešné, to je naivné. Ja len
chcem poprosiť tých ľudí, aby vydržali. Ja si myslím, že teraz to fakt iba začína. Prvýkrát som mala taký ten naozaj pocit, ktorý som zaspávala s dobrým pocitom konečne, že tu sa naozaj niečo začína. A není to o nás, o organizátoroch, teraz naozaj pôjde o to, ako sa k tomu postavia ľudia, ako budú tlačiť na svoju vládu. Ja si myslím, že už to rozhodne nebude tak, jak predtým. Akože si myslím, že to, čo sa tu dialo, hlavne sa zomkla spoločnosť, normálne nejaká solidarita, sa zo dňa na deň sa naozaj už sme sa nejak spojili, to väčšia solidarita, myslím si, že budeme podstatne silnejší voči politickým stranám, respektíve voči finančným skupinám a všetkému tomuto. Ja sa fakt teším. Táto revolúcia je revolúcia ženských princípov. To sa mi tak páčilo, že to dobro, láska a vlastne, že s týmto my by sme mali ísť na vonok a že nie s tou takou, že sila a chlapi medzi sebou bojujú a proste ale... a ego. Takže určite nie týmto smerom, ale naozaj tou láskou. Zišli sme sa tu, ľudia, z organizačného tímu, zo všetkých miest, zo všetkých krajov, aby sme tu spoločne koordinovali nejaký postup. Aby sme si spoločne dohodli nejaké základné tézy, aby sme si spoločne dohodli to, čo budeme prezentovať na verejnosti. Je tu teda ten mail, ktorý poslali z STV, tak vám ho citujem. Dobrý deň, takže beseda sa vysiela zajtra o 15.2. o 20.05 vo STV 2. Prosím, aby ste sa dostavili najneskôr o 20.30 na starú vrátnicu STV. 19.30. Ten, kto tam pôjde, tak by mal rozprávať zo srdca a s láskou a úplne iný princíp tu vyznávať, ako bojovať s nejakými politikmi. Chcem navrhnúť Janku Lajterovú, lebo to je úžasný človek, ktorý naozaj tú lásku v srdci má a v hlave jasno, je kreatívna, je príjemná a je žena. Ja navrhujem za Bratislavu Petra Pčolinského, lebo má vystupovanie, vyzná sa a vie, o čom je reč. Pčolinský hlasí. 1, 2, 3. Máme hlasovacie právo? Ale kto má to hlasovacie právo? To treba... Kto je za hlasovanie? A pán Pčolinský pôjde iba referovať to, čo sme sa my dohodli. Presne tak. Pokiaľ on by tam mal presadzovať svoje záujmy, ja s tým osobne absolútne nesúhlasím, ako aj s tým, že prečo by Slovensko nemohlo rozhodovať o zástupcovi. Počkaj, nie. Ja teraz... Čo si to vôbec dovoluješ? Na Petra utočiť? Kto si ty, prosím? Prosím vás, prosím ťa. Prosím ťa. A to hneď nemôžeš hovoriť. Pretože prepáčte vy, toto malo byť stretnutie organizátorov, je tu 10 ľudí, ktorí... Nikto mi nebude hovoriť, sadni si a buď ticho, ej. Toto je demokracia, toto je demokracia. Malo to byť stretnutie organizátorov. Áno, ja som jeden z organizátorov. Vítam sa vás. Protest v Žombe, tak sa zaujím. Ale to je jedno. Nechcem povedať, že... Čo to zrieva tá sakra? Vážení diváci, vitajte pri sledovaní mimoriadneho okrúhleho stola o požiadavkách protestujúcich proti údajnému spisu Gorila. Proti Gorile sú organizátori a sú protestujúci jednotní, alebo naozaj hrozí, že sa rozpadnete na nejaké dve samostatné frakcie? Práve dnes prebehlo tu v Bratislave stretnutie organizátorov protestov z celej krajiny a nielen organizátorov, ale aj tých aktívnych ľudí, ktorí sa zapájali do pomoci týchto protestov a môžeme naozaj povedať, že aj ľudia, ktorí možno včera po nejakých nezhodách deklarovali, že opúšťajú protesty, dnes s nami konštruktívne riešili túto problematiku a pokračujeme ďalej. Organizátori protestov sú v tejto chvíli jednotní? Jednoznačne. Keby som bol minister vnútra, môžem utajňovať len tie informácie, ktoré my sme, utajili. A ako strana viete vytvoriť tlak, ktorý by... Ináči, daj 7 minúty, dobre? Haló? Bola hrana. Kde ti tlačú? No. Môj Miláček. Ako strana máte možnosť vyvinúť tlak, aby to bolo utajnené? No veľmi nie, úprimne povedané, ako efektívny, hej, politicky to môžete vyhlásiť. Veľmi nie, alebo nechcete. Poďte sa, ja vám poviem pravdu. Ak proste bude nejaká, po voľbách sa stane situácia, kedy budeme my konfrontovaní s tým, že by sme mali byť vo vláde, tak to je prvé, čo navrhneme. Nie preto, že by sme sa chceli vám zapáčiť. Nie, nie preto, že som sa potreboval vám zapáčiť, lebo viete, že to nerobím. Budete vo vláde. To není isté. To je isté. No, isté to nie je.
Preto, lebo ja nemám chuť. Ja vám poviem tak. Nie preto, aby som sa zapáčil, lebo viete, že som vám povedal veci, ktoré sa vám nepáčia, lebo ja si za tým svojím názorom stojím, ale preto, že nechcem byť podozrivý z toho, že niečo zametám pod koberec. To znamená, môjim záujmom vlastným musí byť moje vlastné ochrane na to, aby prístup k tomu, čo v tom spise je, bol všeobecný. To znamená, môj tlak môže byť vyvinutý na vyšetrovateľa a povedať, chcem, aby všetky veci boli zverejnené, aby každý vedel, kde je gorila a či je ju možno ďalej vyšetrovať. Čo mám robiť ja ako človek, keď proste vy sám s tým nemôžete nič robiť? Povedám, jednoducho môžete byť teraz nahňovaná, prvý moment, a vytvárať tlak, ktorý vytvárate. A vytvárate ho veľmi, podľa mňa, efektívne. Tí politici, ktorí sú vlastne tá elita, tá špička politická, tak vlastne podľa môjho názoru, no bohužiaľ, je to jedna banda. Ja som to mal možnosť zistiť práve v stredu, keď bol ten okrúhly stôl na STV, kde sa išli zabiť pred kamerami a predbehali sa, že kto je lepší, kto je spravodlivejší. A vlastne po skončení diskusie mali sme taký salónik, kde sme mali kabáty. Keď som tam prišiel, tak vlastne tí politici tam boli všetci v družnej debate, kamaráti veľkí, a vtedy som pochopil, že jednoducho pred kamerami je to všetko divadlo. Politici nám sľubovali po rozdelení v 92. roku, že rok, dva alebo tri roky to bude zle a stále sa tá situácia zhoršuje. Ja neviem, či to je nejaký politik, ktorý by to, mi to vedel vysvetliť. Náš systém nie je zlý. Poznám zákony, oni nie sú zlé. Len keď nemáte pocit, že sa dovoláte svoje pravdy na súde, na nezávislom súde, tak je to o ničom. My máme právny štát na papieri. Potřebujeme zbavit moci politiky a politické strany a převést tu moc tam, kde vlastně i podle naší nebo vaší ústavy patří, přímo do rukou občanů. Na čo tu tieto debaty? Treba ísť do ulic a konať. A okamžite. Som jeden z organizátorov, ktorí toto všetko začali. A je mi naozaj veľmi, veľmi ľúto a veľmi, veľmi s ťažkým srdcom vám musím povedať, aj keď tu máme teda zástupcov z Čiech, celého Slovenska, že bratislavská bunka, bratislavskí organizátori proste nefungujú. Každopádne sa snažíme, výsledok nejaký je, ale určite sa budeme snažiť byť jednotnejší do budúcna a hlavne lepšie sa mi koordinovať a komunikovať, lebo sme to fyzicky nestíhali, nezvládali a tak ďalej a tak ďalej, takže to sa určite ospravedlňujeme. Bolo by dobré, keby si slečna Kremtárska túto demagógiu nechala pre seba, pretože my sa komunikovať snažíme, ale jednoducho nie sme počúvaní. Sú tu výrazné komunikačné problémy. Pokiaľ vy sa nebudete poslúchať jeden druhého a budete mať každý svoje názory, tak to je špatné. Špatné, musíte si vybrať práve toho najchytrejšieho, ja vám to poviem pozahoracky, aj najlepšieho, fakt, ktorý vás v tomto povedie. Predseda nedáva slovo, neberie slovo, prvý odíde z diskusie, prvý odíde z porady. Ako už včera, keď sa Ľubica zdvihla, nebolo doplaču, lebo Ľubica sa nezdvihne tak ľahko ani odíde a už odišla včera. Akože toto je zlý sen. Uťahaní ste, unavení, možno preto tie stavy, tie konflikty. To je jedna vec. Druhá vec sú vlastne rôzne typy ľudí. Niekto funguje na EQ, niekto na IQ, to som vlastne hovorila. Vy ste s prepačením IQáči, vy ste EQáči a jednoducho vlastne nejaká komunikácia medzi vami viazne. My sa v podstate máme radi a my by sme vedeli spolupracovať fantasticky, len nám chýba jedna vec, chýba nám vzájomná úcta. Už to nabralo naozaj taký smer, že nerád by som tými našimi nezhodami pokazili všetko. Ak dovolíte, môžeme akceptovať tú hrubú červenú čiaru. Tá červená čiara s tým, že ako tým by sme sa mohli všetci navzájom objať a ísť pak od tej červenej čiary. Vy nie ste, že sa nemáte radi, alebo že ste v opozícii. Vy neviete komunikovať, u vás nefunguje komunikácia hardwareu so softwareom. Výrazne, v skratke a jednoznačne povedané, u vás nefunguje hardware so softwareom. Ja som jeden sám za seba, potom sú organizátori Gorila, ale to nie som ja. Oni sú uzavretá jednotka, oni nikoho medzi seba nepríjmu. Ja som chcel vystúpiť aj na Gorile 2, aj na Gorile 3, nedovolili mi.
tak som zriadil vlastnú organizáciu občiansku iniciatívu Biela revolúcia aj na internete www.bielarevolucia.sk.